Sobotňajšie referendum o zmene ústavy sa do histórie samostatnej Slovenskej republiky zapísalo ako neplatné. Na platnosť referenda bola potrebná viac ako 50% účasť. 21. januára 2023 sa hlasovania v Slovenskej republike zúčastnilo 27,25% oprávnených voličov a preto referendum nie je platné. Spomedzi odovzdaných hlasov bolo 97,51% odpovedí áno a 1,54% odpovedí nie. Najvyššia účasť bola v Trenčianskom kraji, naopak najmenej ľudí sa na referende zúčastnilo v Bratislavskom kraji. Výsledky referenda zosumarizoval Štatistický úrad Slovenskej republiky. V Prešovskom kraji bola 26% účasť. V meste Bardejov sa referenda zúčastnilo 27,13% voličov. Počet zapísaných voličov bolo 25 266. Referenda sa zúčastnilo 6 211 občanov. Odpoveď áno zakružkovalo 15 806 občanov, čo predstavuje 97,13%. Odpoveď nie zakružkovalo 333 občanov, teda 2,4% občanov.